Z dvoch páchateľov si dnešný verdikt súdu vypočul len starší z útočníkov. O rok mladší Andrej si počas procesu siahol vo väzbe na život. Pred rokom v marci spolu s bezdomovcom Michalom najprv popíjali a plánovali ho olúpiť. Nakoniec Michala brutálne dobili a potom ešte utopili v rieke Cirocha. Roman najskôr vyhlasoval, že je nevinný. Potom svoje tvrdenie zmenil. Skutok neoľutoval ani dnes a dokonca sa vzdal aj záverečnej reči. Súdca požadoval väzbu s maximálnym stupňom stráženia. Je vinný z oblasti závažného zločinu vraždy, za to musí dokladať. Rozhodnutie slov je trvaním 23 rokov. Nedá sa hovoriť o tom, že by bol mierny alebo príliš prísny. Snáď sa dá povedať, že je primeraný. Ešte pred sudcom sa mladík proti rozsudku odvolal, preto nie je právoplatný. Prípad teraz dostane krajský sudca, ktorý môže výšku trestu upraviť. Do živote vynášajú slovenské súdy len výnimočne. Za minulý rok 2017 evidujeme jeden uložený výnimočný trest, trest odňatia slobody na doživotie, a to za spáchaný trestný čin vraždy. V slovenských väzniciach je aktuálne 48 odsúdených, ktorí pre obzvlášť závažný trestný čin dožijú svoj život za mrežami. Diana Murdziková, RTVS.